Čaute, zdravím vás Delík a vítajte pri mojom takom, neviem, ako by som to nazval, takom pokeci, alebo random vlogu, ale toto random vlog není, lebo hýbať sa nebudem. Vlastne som zavretý v mojej detskej, práve teraz je, 22:16 a ja som práve chorý, takže do školy nejdem a si môžete všimnúť, mám na sebe tento sexy šátok. Takže mám na sebe tento úžasný sexy šátok a teraz mi není ani vidieť do tváre, takže som nejfake. Neberte to ako dis neberte to ako dis na nejfake, ja mám nejfake rád. A príde to srandovné, síce ja sa aj vidím. Ich bin Avenger Superman. Takže v dlhšom čase natáčam môj detskej, môj počítač. Tak toto tu vyzerá. Svetielko svieti. Tak. To vám neukážem, čo tam je. Moje sexy okienko. Sluchatka na ušoch a som v svetle, v tieni, svetle, tieni, svetle. Takže hýbem sa, takže to môže byť aj random vlog, ale sadnem si. Takže vlastne dneska mám novú hru Hexit Minecraft a asi z neho budem natáčať novú sériu a budem takto, aby som vás nenakazil náhodu. Takže budeme natáčať novú sériu z Hexitu a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ja Hexit som ešte nikdy v živote nehral, tak uvidíme, jak to dopadne. Takže úplne zle. Bože. Moje sexy papučky. Úžasné papučky mám. Tak. No a proste tak, takže a ďakujem za, čo mám 600 videní, takže to tiež vyzerám jak angorák, mám také červené oči. Sranda, nos. Takže to myslím, že je na všetko a uvidíme sa pri ďalšom let's play vlogu alebo random vlogu, takže čaute.